Dobrý den, jmenuji se Michal z Eduol a připravuji si pro vás podcast Edualcast. V Edualcastu mám pro vás skvělé hosty zabývající se vzděláváním a výchovou. Zaměříme se na témata jak pro pedagogy, tak pro rodiče. První část podcastu je pro všechny z vás zdarma. Druhá část podcastu, celý podcast bez reklam, naleznete na webu www.eduallclub.cz nebo na Hero Hero. Těším se. Dobrý den, já vás všechny moc zdravím u dalšího dílu Edualcast. Dneska je tady s náma Zuzana Belánová a jako na každém podcastu já nepředstavuji hosty. Jednak z toho důvodu, že nechci říct, že to je moje lenost, ale myslím si, že host se vždycky představí sám. Takže bych vás, Zuzano, moc rád požádal, jestli byste se posluchačům představila. Dobrý deň, ja sa volám Zuzana Belánová. V podstate moja špecializácia, s ktorou som dnes sem prišla, je nežiaduce prejavy v správaní v dôsledku traumatizácie, nežiaduce prejavy v správaní v dospelosti, v dôsledku traumatizácie v detstve. Ja aktuálne pracujem ako samostatne zárobkovo činná osoba, teda na Slovensku sa to tak volá, neviem, ako sa to volá u vás, nejako obdobne. Podobně, osoba výdělečně činná, samostatně, něco takového. Pracujem ako lektor, som zazmluvená v niekoľkých organizáciách, jednou z nich je vaša, kde prednášam teda odborným a pedagogickým zamestnancom, prevažne sú to nejakí vychovávateľia, učitelia a tak ďalej a tak ďalej. A taktiež som sa teraz dohodla s nejakými korporátmi, že budem vzdelávať nejaké soft skills. To je môj taký pracovný fokus ako lektor a potom pracujem ako, ja sa nazývam, že facilitátor. V podstate robím terapie, ale som v certifikovanom dlhodobom psychoterapeutickom výcviku a kým ho teda nemám celý ukončený, tak nemám právo sa nazývať ako keby. Na Slovensku ten zákon neumožňuje mne nikdy v živote sa nazývať psychoterapeutom, ale v podstate ako keby terapeuticky sprevádzam, facilitujem tých ľudí, kedy ja sa špecializujem väčšinou na toho klienta, ktorý zažil nejakú traumu, v podstate má nejaké nežiaduce prejavy správaní, s ktorými pracuje, už nechce pracovať, zhoršujú mu nejakú kvalitu života a on ma teda vyhľadá s tým, aby som mu sa na to pozrela, aby som sa spolu s ním na to pozrela a pomohla mu s tým. Takže pracujete s člověkem, který je třeba v dospělosti a vlastně on tam musí mít ten první krok toho uvědomění, že zažil trauma a neví, jak s tím pracovat? Oni často nevedia, že zažili traumu, pretože to je také fascinujúce, čo mňa na tom teda extrémne fascinuje, že však k tomu sa dostaneme asi pozdejšie, že ľudia si pod traumou predstavujú nejaké veľké veci, únos dieťaťa, smrť matky a tak ďalej a tak ďalej. Áno, toto je tiež trauma, ale tá trauma, s ktorou pracujem ja, na ktorú ja sa špecializujem, je trauma, ktorú my tak validujeme, hej, že naša generácia, ja som teda 40+, hej, a tá generácia tých 70. 80. roky, my sme boli skoro všetci tak troška traumatizovaní tou kolektívnou výchovou a tak ďalej. Hej, tie nároky na rodičov boli také, že oni potom vlastne mali ten výchovný štýl, aký mali a dovolím si tak trocha tvrdiť, že skoro všetci sme nejakým spôsobom traumatizovaní. A ono je to fascinujúce pre mňa v tom, že máte rôzne prejavy v dospelosti, hej, ja neviem, ste tlačení, sám seba tlačíte na výkon, pristupujete k veciam, k ktorým nemusíte pristupovať pozitívne, hej, alebo napríklad, ja neviem, tolerujete veci vo vzťahu, ktoré nemáte tolerovať, alebo napríklad ste hanbliví, hej, viac hanbliví, paralizuje vás tá hanba, alebo nejaká akákoľvek iná emócia, napríklad hnev vás paralizuje, veľmi často sa to prejaví pri tom, ako sa človek stane rodičom, že ja mám veľa klientov, aj napríklad mne samej sa to stalo, hej, že keď sa mi narodil prvý syn, tak zrazu som v sebe vo vnútri objavila taký hnev, ktorý ma vystrašil, hej, že ma vystrašil ten hnev a toto všetko sú napríklad prejavy traumy. My o tom nevieme. Takže jsou to z důsledku toho traumatu vlastně přirozené emoce, které prožíváme. Třeba právě ten hněv, který jste popisovala. Mě k tomu napadá jedna otázka. Jak jste zmiňovala tu výchovu tehdy, nebo jak ta výchova je dneska, s čím se dneska potkávám s tématem, je takové to, jako že vlastně tomu dítěti po něm nemůžeme chtít vůbec nic, protože ho traumatizujeme. Takže viděl jsem jeden příspěvek na Instagramu, kde se maminka ptala, nějaké, nevím, jestli skutečné odbornice nebo odbornice na Instagramu, jestli má svoje dítě dávat do autosedačky, když to dítě pláče, když ho do té autosedačky dává. A ta paní, ta odbornice, asi, nevím, jí napsala, ne, nedávejte ho do té autosedačky, bude z toho mít trauma. Nebyla to odborníčka. Nebyla to odbornice asi, že? Takže jak byste teda popsala, co to je trauma?
Trauma je v podstate veľmi subjektívna. Hej. To, čo traumatizuje vás, nemusí traumatizovať mňa, a to, čo traumatizuje mňa, nemusí traumatizovať vás. Je to naozaj vysoko subjektívna vec, ktorú ovplyvňujú hrozne veľa faktorov predtým, ako keby tá vec stala. Hej. Preto to nazývam tou vecou, že ľudia si myslia, že trauma je autonehoda, dajme tomu. To je autonehoda. Autonehoda je autonehoda. Trauma je to, že ja som pritom prežíval nejaké ohrozujúce alebo obrovské emócie, ktoré som ale neporozumel. Nikto ma s tým nesprevádzal a tým pádom, alebo nikto mi to ako keby nesprístupnil, že tie emócie mám prežívať, mám si ich odžiť, mám ich nejakým spôsobom precítiť a nechať ísť. A oni sa mi niekde zasekli, hej, niekde v mojom systéme, v mojom byti sa mi zasekli a v podstate oni sa mi ozývajú pri nejakej situácii, mi ožívajú tie emócie a preberajú, akoby veľmi zjednodušene povedané, preberajú nado mňou kontrolu. Hej, takže vlastne trauma nie je tá situácia, ktorá sa stala, ale to, že som ako keby, hej, že pri deťoch sa hovorí, a asi to je najjednoduchšie vysvetlenie toho, čo je trauma, že som s tým zostal sám. Hej. Nie tá vec, ale to, že som s tou vecou zostal sám. Takže teoreticky já se vrátím k té autosedačce. Když tam jsem s tím dítětem, vysvětlím mu to, potom, když se uklidní, já mu řeknu například, vím, že ti to bylo nepříjemné, ale musím to udělat, protože bychom nemohli jet, kdyby si prostě v té autosedačce nebyl. Nemůžeš si mi tady sednout na klín, protože by to bylo velmi nebezpečné, kdy byla nehoda, prostě může se stát to a to. Tak v tomto případě, když to tomu dítěti vysvětlím, jsem tam s ním, prožívám tu emoci, tak vlastně eliminuju tu možnost, aby se z toho stalo to trauma. Mm-hmm. V podstate to, čo by mal rodič robiť a čo napríklad robí aj terapeut pri tom klientovi, lebo tak veľmi zjednodušene povedané, terapeut nahrádza matku, hej. Veľmi, veľmi zjednodušene ten terapeut potom nahrádza tú matku, ktorá tam niekde ako keby nebola, hej, pri tej, dajme tomu, traumatickej situácii. Ale to, čo robí tá matka, alebo čo by mal robiť ten rodič, alebo ten dospelý a čo robí ten terapeut, je, že vlastne ustojí tú emóciu toho dieťaťa, toho klienta. Hej, ako keby ja sprevádzam toho človeka, ja ako rodič sprevádzam to dieťa v tom, že sa hnevá. Ja proste podržím to dieťa v tej emócii hnevu, aby to nejako prijal, aby to nejako ohraničil, aby to nejako spracoval. A vlastne ja ho tým učím pracovať so stresom. To je někdy ale hodně těžké, když si představím svoje naštvané dítě, tak vždycky se tam snažím pro něj být, ale někdy je to jako pro rodiče hodně o nervy, že jo? Udržet se, být tam provázet ho tím hněvem a říct například, nebo jaké jsou ty věty? Jsou ty věty uznat tu emoci, validovat, že řeknu, ano, teďka jsi naštvaný, já vidím, že jsi naštvaný, je to pro tebe těžké, tohle je ta cesta? Mm-hmm. Presne to je tá cesta, ale ja by som troška odbočila, lebo ma tam niečo zaujalo, že prečo je to pre vás ako pre rodiča ťažké. Hej, a to je napríklad to, čo mňa fascinuje, že my sa nebojíme, bojíte sa toho svojho nahnevaného dieťaťa, ja sa bojím seba v takých situáciách. Hej, ja mám 3 deti, 4 teda, ja žijem v patchworkovej rodine, 1 mám nevlastné a 3 mám vlastné. Takže my sme akože taká riadna svorka, taká akože vzorka toho, ako to nezvládať niekedy. A ja keď ako keby moje deti, keď je moje dieťa nahnevané, hej, tak ja sa nebojím toho svojho dieťaťa, však akože je to moje dieťa, hej, proste to je človečík, ktorý vidím, že je bezbranný, potrebuje odo mňa nejako korigovať, nejakú pomoc a tak ďalej. Ja sa bojím v podstate svojho hnevu, hej, a to je tá trauma. To je presne tá trauma, že vám sa ozýva nejaká... A čím väčšiu máte traumu, tým viac sa bojíte toho hnevu, toho, ako keby, že nie toho dieťaťa, ale to dieťa, to hnev toho dieťaťa to vo vás otvára a vy s tým menej viete pracovať. Takže já se bojím té své reakce, protože já v tu danou chvíli se neovládám. Áno, keď ste ako keby... Hej, že tu, možno by sme si mohli vysvetliť, čo to je trauma, lebo teraz je to už také sprofamované, že presne tá odborníčka na Instagrame hovorila, že dieťa z toho bude mať traumu, keď bude plakať v autosedačke, akože proste môže, hej, ale akože veľmi pravdepodobne nie. Ale áno, čím viac tam máte ako keby ten traumatický zážitok alebo niečo proste zaseknuté, nespracované a tak ďalej, tým viac tá emócia vás môže ako keby prevalcovať. Hej? Ja to tak zvyknem hovoriť, že nie, že cítite nejakú emóciu, ale ste nejakou emóciou. Hej? A to je presne to spracovanie traumy spôsobí, že zrazu tú emóciu budete cítiť, že vy budete mať nejakú emóciu a nie, že ja budem emócia. Hej? Ja som si predstavujem ako v hlave ten film, ktorý je teraz v kinách, že ja som proste úplne celá červená a neviem, kde som, čo robím a čo rozprávam. Co teda s tím, z pozice toho rodiče? Jaké jsou cesty, jak se to naučit ovládat. Protože když to neovládám, když s tím nepracuju, tak se asi stane to, co občas vnímám. Teďka jsem jel ve vlaku a byla tam maminka s 1,5letým dítětem, které se prostě učilo chodit, ještě neumělo mluvit
a muselo sedět 4 hodiny ve vlaku. Takže co to dítě 1,5 leté dělalo? Chtělo tam začít jako pobíhat, bylo prostě naštvaný, nebo nebylo naštvaný, bylo prostě neklidné, chtělo si hrát a ta maminka ho držela a to dítě do ní takhle začalo plácat. A ta reakce té maminky byla, nech toho, co to děláš, co si to dovoluješ? A takhle ho plácla do ruky a ještě mu řekla, vidíš tady ta paní, co jde okolo? Ta paní, ona vidí, jak zlobíš, ona si tě vezme domů. A mi k tomu napadalo právě to, že tam se přesně projevuje asi ta výchova, kterou někteří zažili, protože abychom tohle říkali, tak pravděpodobně nám to někdo musel říct. A z toho může pramenit tak právě to trauma, že já to v sobě neumím zpracovat, že já nejsem schopný zpracovat to, že to 1,5leté dítě se prostě nudí, že nemá co dělat a že do mě plácne a ta reakce je tady tím způsobem. Tak já jsem se teďka do toho možná trošku zamotal, jo? Ale ta moje původní otázka vlastně byla, co by s tím ten rodič měl dělat. No existuje taká praktická rada, existuje taký kurz, volá sa to na Slovensku, sa to volá, že filiálna terapia, kde vlastne nejaký špecializovaný odborník, ktorý prešiel nejakým výcvikom, pomáha tomu rodičovi terapeuticky reagovať na to dieťa. Hej, to je jedna z možností. Idem tak zo široka, to je jedna z možností. Druhá možnosť je, že vlastne sám rodič si prejde do nejakej terapie, ako keď sa toho niekto bojí. Ja stále hovorím, že každému by som odporúčila jedného dobrého terapeuta. To nie je o tom, dobrý terapeut nie je o tom, že vám bude... Minula sa ma jedna žena úplne mimo celého môjho nejakého pracovného pôsobenia pýtala, že ako spoznám dobrého terapeuta, ja takého, ktorý vám nedáva rady. Hej? Že terapeut vám nedáva rady, on vám iba ako keby nastaví to zrkadlo a pomôže vám to ustať. Hej? Takže druhá možnosť je vyhľadať nejakú odbornú pomoc ako ja, ako rodič, ktorý sa mi pomôže zorientovať v tom, čo ma ohrozuje. Hej? Keď sa mi to tam otvorí, čoho vlastne ja sa bojím. A tretia vec je vlastne potom to praktické, čo ste už aj vy začal, že akože určite nejakým spôsobom zadávať hranice. Hej, idem aj ja tak sa v tom plácam, ale veľmi ma fascinuje, oslovuje tá výchova, že bijeme deti, aby nás nebili. Hej, že toto som aj ja videla v praxi, že udriem dieťa, alebo ma udrelo. Hej, takže určite ho vychovám k tomu, aby ma nebilo. Takže tam by som asi zadala nejaké hranice tomu dieťaťu, hej? Že takéto láskavé zadávanie hraníc, kedy naozaj prvý krok je validovať tomu dieťaťu alebo zreflektovať tomu dieťaťu, že je v poriadku to, čo prežíva. Že rozumiem, že si mrzutá z tejto cesty, a jak to bolo dievčatko, neviem, prečo som pochopila, že to bolo dievčatko, že rozumiem, že si mrzutá z tejto cesty, je ti možno horúco, potrebujeme to ale absolvovať spolu a keď prídeme, tak pôjdeme na ihrisko napríklad. Hej, že také jednoduché zadávanie hraníc je, že zreflektovať to, čo dieťa cíti. Pri malých deťoch reflektujeme to, čo cíti. Pri dospelom človeku ja vám tu nebudem rozprávať, že pán Michal, rozumiem, že ste z toho asi unavení, ale vám zreflektujem, že rozumiem, že je to pre vás asi náročné túto so mňou ustať, hej, takže ako vyššie manipulujeme toho človeka. Potom zadám tú samotnú hranicu a potom dám nejakú alternatívu tomu dieťaťu, aby sa necítilo lapené do pasce. Hej? Že keď poviete iba, že rozumiem, že to teraz si unavená, alebo ťa to hnevá, alebo niečo, ale cestu teda musíme absolvovať a tam skončím, tak je to také, že dobre, ona ma síce rozumie, ona ma síce vidí, počuje, vníma, ale aj tak mi to zakázala. A čo s tým? Hej? Ale keď tam pridáte ešte tú alternatívu, že keď docestujeme, pôjdeme na ihrisko, tak to dieťa ako keby má nejaké, ja neviem, ja to tak vnímam, že svetlo na konci tunela, hej? Že má možnosť sa nejako na niečo upnúť, na niečo fokusovať. Protože vy jste vlastně říkala, že často si představujeme, že to trauma je právě ta autonehoda, ale autonehoda je prostě autonehoda. A může i tady ty maličkosti, skutečné nebo zdánlivé maličkosti, kdy prostě často to dítě udeřím, třeba jemně, ale dělám to často. Může to vést k tomu, že to dítě je traumatizované? No predstavte si, že ja by som akože vás, hej, alebo svojho muža napríklad, že ja neviem, proste neumil briať, tak by som prišla k nemu a dala by som mu po hlave, hej. Alebo ja neviem, proste našla by som nejaké veci pohádzané pod dláške, tak by som prišla k nemu a dala by som mu po hlave. Hej. Nejak by to nebolo fyzicky, ale dávala by som po hlave. Tak, alebo on mne. Asi by tam vznikol priestor na diskusiu, až by som povedala, že možnosť na rozchod. Hej. Že ak by neprišlo k nejakej náprave, tak možnosť na rozchod. A to je presne to dehonestovanie takej tej hodnoty toho dieťaťa, hej, že ja som napríklad, mňa rodičia nebili, ja som mala to šťastie, ako mňa rodičia proste nebili, ale som z generácie, kedy bolo dovolené napríklad učiteľom, hej, že
ja som proste, nebili ma, neviem, išla som životom tak, že ma nikto nebil, ale učitelia mojich spolužiakov byli, hej, hádzali po nás kľúče, šticovali nás, akože nadávali nám a kadečo a to je presne, že keď to niekto ako keby permanentne po malých kúskoch robí, hej, to sa presne volá, že trauma s malým T, tak to vo vás naruší nejaký pocit vlastnej integrity alebo sebaobraz vlastný. Hej. A napríklad v dospelosti tie prejavy, to je zasa to, čo ma fascinuje na tej traume, že tie prejavy sú pre mňa fascinujúce v tom, že napríklad v dospelosti vám záleží na tom, čo si o vás ľudia myslia. Hej. A to je prejav traumy. Ja nevravím teraz, že ja si mám úplne ako, že ty si prepáčením kráva, hej. A teraz mne to úplne si poviem, že dobre, to je tvoj subjektívny názor a ja som akože princezna na hrášku a tak, ale nebudem svoju vlastnú hodnotu odvodzovať od toho, čo mne napíše napríklad na Instagrame niekto ako názor na mňa, hej. Ja si iba poviem, že OK, toto je názor nejakého človeka, ktorý mňa takto vníma pre nejaký dôvod. Ale ja viem, kto som, viem, aké sú moje silné stránky, viem, aké sú moje slabé stránky, viem, s čím pracujem, viem, čo ponúkam, viem, čo nemôžem ponúknuť, hej. Ak si svoju hodnotu odvodzujem od toho napríklad, čo o mňa ľudia píšu na Instagrame, alebo teda ja neviem, čo o mne rozprávajú kolegovia v práci a na základe toho si niečo o sebe myslím, tak to je trauma. To je teda vlastne prejav tej traumatizácie v detstve. Alebo teda proste traumatizácie. Znamená to teda, že když já tu svoji osobnost a tu svoji hodnotu jako osobnosti, jako sám sebe, když to hodnotím podle toho, co si myslí ostatní, takže to môže byť projev traumatu. Je. Ak si ako keby väčšina. Tam je taká veľmi jednoduchá formulka, hej, lebo ono je to niekedy ťažké, že čo je trauma, čo nie je trauma, koľko dobré, hej. Ani ja mám 4 deti, akože tiež nevrajím, že som vždycky 100% príručková matka, že to, čo prednášam, žijem na 100%. Ale pán Winnicott povedal, že toho dobrého by malo byť viac ako toho zlého. Jednoduché, hej, toho dobrého by malo byť viac ako toho zlého. Takže ak si tú svoju hodnotu vo väčšine prípadov odvodzujete od toho, čo si o vás myslia ostatní, tak to nie môže byť, ale to je trauma. Dobře, takže já si potom najdu terapeuta a můžu probrat svoje traumata, o kterých jsem třeba jako opravdu nevěděl, že je mám. A děkuju. A já se ještě vrátím k tomu tématu, o čem jsme se bavili, protože když už jste zmiňovala ten Instagram, tak já, jak mám reklamy na Eduol, na třeba vaše webináře nebo jiné webináře, tak často je tam právě taková zmínka těch dospělých, kteří píšou, já, když jsem byl malej, tak mi prostě přistála facka, byl jsem vychovaný a jsem úplně v pohodě. Ale já už jsem se naučil většinou odpovídat, že nejdu do takového toho jako argumentace, ale tohle se nedělá. Ale většinou píšu, je mi to líto, že se vám to dělo. Super. To muselo být těžký, protože mě se v tom nějakým způsobem zrcadlí to, že ten člověk to prostě v sobě asi nemá zpracované, když jako píšu... To je trauma. To je, ale jakože fakt to jako nutí napsat na ten Instagram. Mě mlátili a já jsem úplně v pohodě. Že ten projev toho traumatu je i to, že já to vlastně... Validujem. Že vlastne ako keby, to je to, čo som vravela na začiatku, že, teda nevravela som, to som si len myslela, pardon. Že vlastne ja mám posunutú hranicu tolerancie vecí, ktoré ako by som už nemusela tolerovať, hej, že napríklad môj manžel, teraz nevravím o sebe, ale môj manžel napríklad nikdy nie je doma a ja to považujem, lebo veľa pracuje, hej, ale ako keby inak sa nezúčastňuje na nejakom rodinnom živote a ja to považujem za v poriadku, hej. Alebo moja kamarátka mi volá iba vtedy, keď ona niečo potrebuje alebo keď sa chce iba vysťažovať a ja to napriek tomu považujem stále za priateľstvo, hej, že na také naozajstné priateľstvo, toto je trauma. A to je to, čo ma na tom fascinuje, hej, že toto všetko sú prejavy traumatizácie. A teda, ja by som asi možno povedala, že ten rozdiel medzi tou malou a veľkou traumou, aby sme tu nevystrašili tých poslucháčov, alebo teda divákov, hej, že teda ono, to fascinujúce pre mňa na tom je to, že vlastne tým, že to sú nejaké veci, hej, dá sa s tým naučiť žiť, dá sa s tým žiť celý život, dá sa byť dokonca aj nejakým spôsobom šťastný a spokojný sám so sebou, hej. Ale to sú veci, ktoré niekde vznikli. A tým, že vznikli, oni môžu aj odniknúť, hej. Dá sa s nimi pracovať. A tým pádom sa vám zlepší kvalita života, hej. To je práve to fascinujúce, že to, že ja som cholerická, to nie je proste po mame, hej, to je proste prejav Dobre, už teraz aj ja beriem tú traumu, hej, môže to byť, že moja mama sa nevedela regulovať, takže ma to nenaučila, alebo moji rodičia sa nevedeli regulovať, hej, ale dá sa s tým pracovať, ja sa pekne viem naučiť regulovať svoje emócie a tým pádom nemusím zbytočne ísť do konfliktov pri nejakých ľuďoch, s ktorými sa neoplatí ísť do konfliktov, hej. To je přijde hodně zajímavý, takže to vlastně znamená to, že si nemusím říkat,
já jsem traumatizovaný, tak já to prostě nezměním. Já prostě budu řvát na svoje děti, protože můj tata na mě řval. A já jsem prostě takovej, tak já to nezměním. Ale z toho, co říkáte, je tam ta cesta, aby se to změnilo. No, ja už poviem teda ten rozdiel medzi traumou a tou traumou, už sa k tomu vraciam niekoľkokrát, ale mám takú potrebu to tak zadefinovať, hej, že také základné delenie, s ktorými ja pracujem traumy, hej, že je taká, že myelotrauma, kumulovaná trauma, komplexná vývinová trauma. A to by som teraz troška tak odsunula. A také základné delenie traumy, ktorému ja sa ako keby že venujem, alebo teda ako ja to rozdeľujem, je trauma s veľkým T a trauma s malým T. Hej? Trauma s veľkým T je to, čo väčšina ľudí považuje za traumu. Hej? To je taká nejaká veľká jednorázová, väčšinou je to teda jednorázová udalosť, ktorá prišla náhle, nečakane, ohrozila nejakú našu bezpečnosť vnútornú, hej, a potom sa s tým, buď sa s tým niečo deje, alebo sa s tým niečo nedieje. Ak sa s tým nič nedieje, ako keby keď si to nikto nevšimne a nespracujeme to väčšinou za pomoci nejakého, minimálne nejakej krízovej intervencie nejakého odborníka, tak z toho sa môže vyvinúť posttraumatická stresová porucha. Hej? To je... Pardon, to znamená třeba, když nám niekto umře. Napríklad zemetrasenie, hej, vlakové nešťastie, alebo také nejaké ako keby ľahko badateľné veci, ktoré nazývajú ľudia traumou. Hej. Veľmi jednoducho sa dá povedať, že to je vec, ktorá sa nemala stať a stala sa. Hej. To je taká trauma s veľkým T a tá vlastne sa vyvinie potom v posttraumatickú stresovú poruchu, čo je psychiatrická diagnóza v tom súbore, teraz neviem ako, či DMS alebo DSM, tých vlastne psychiatrických diagnóz, ja s tým nepracujem, tak to neviem, nemám to nejako uložené v tej hlave, hej. A to, na čo sa špecializujem ja, je vlastne tá trauma s malým T a veľmi zjednodušene to sú vlastne veci, ktoré sa mali stať, ale sa nestali, hej. To znamená, že veľmi, veľmi často sa deje, že tí rodičia z nejakého dôvodu neboli emocionálne alebo nejako mentálne viac dostupní ako nedostupní. Hej, zasa to slovíčko, že akoby toho kvázi zlého sa dialo viac ako toho dobrého. Hej. Takže to, co se mělo, já si to snažím představit, takže to, co se mělo stát a nestalo se, může být například to, že to malé dítě brečí, a ten rodič tam nepřijde, neobejme ho a neřekne mu, já jsem tady s tebou, ale místo toho tam buď vůbec nepřijde. Nechá ho vyplakat a řekne mu, nech toho, předvádíš se, nebo já nevím, prostě. Ty ma manipuluješ. Jo, a vlastně, když se tohle stane tolikrát, v tom je ta práce asi i z té vaší pozice o dost náročnější, že když máte toho klienta, toho dospělého člověka, ta dostat se k tomu traumatu s tím malým T, jaký je to proces, jak dlouho to trvá, protože to je, vím, že teďka asi neřekneme úplně komplexně všechno, ale to uvědomění si, když to představím u sebe, tak já si vlastně sám od sebe si neuvědomuji, jestli mi rodiče dali dostatek lásky nebo nedali, jsem možná schopný o tom mluvit jako teď, ale jaký je ten proces, než se k tomu dostanete, protože tento trauma s tím malým T, to mi přijde poměrně náročné. Když je zemětřesení, tak prostě vím, že bylo zemětřesení. Když mě někdo napadne, tak prostě vím, že mě někdo napadne. Ale když přijdu k tomu terapeutovi a teď se mám dostávat k facilitátorce a mám se dostat k tomuto tématu. No, ako keby, ja mám taký profil na Instagrame, kde sa predávam, hej. A tí ľudia ma teda väčšinou oslovujú na základe tých, ja tam pridám také videá a tak, a oni ma na základe tých tém, ktoré tam pridávam, oslovujú. Alebo teda už aj na základe nejakých referencií, že niekto už so mnou prešiel nejakým procesom alebo prechádza nejakým procesom. Takže oni, a ja tam mám teda tú kolónku, hej, že nežiaduce, že tá moja špecializácia je nežiaduce prejavy správania dôsledku traumatizácie v detstve, takže oni tam už niekde s tým slovíčkom trauma narábajú. Ale aj tak väčšinou tá zákazka alebo ten kontrakt, s ktorým za mnou prídu, v podstate je, že oni subjektívne v nejakej oblasti prežívajú zhoršenú kvalitu svojho života. Hej? A to je aj vlastne akoby tá hranica, kedy vyhľadať alebo nevyhľadať toho terapeuta alebo facilitátora. Hej? Ak ste s tým v pohode, hej, že to ako žijete je pre vás priateľné, akceptovateľné a tak ďalej, tak je to pre vás priateľné, akceptovateľné. Ak cítite, že ten život by mohol byť kvalitnejší alebo že nejaké témy sa vám stále opakujú a vás to už vyčerpáva, unavuje, tak je fajn potom vyhľadať niekoho, kto vás tom prevedie. A ono to, áno, vyzerá
komplikovane, ale ja sa špecializujem len na jednu tému. Ja som možno na začiatku nepovedala, ja som vyštudovaná sociálna pedagogička, sociálna pracovníčka. Ja som aj začínala ako sociálny pracovník. Robila som 12 rokov v teréne s ťažko traumatizovanými rodinami v podstate a potom som sa začala špecializovať a odišla som na tú súkromnú sféru. Mám vyštudovanú teda aj psychotraumatológiu a nejaké také ako keby, že špecializácie na vzťahovú väzbu a traumu. A teda som tým chcela povedať, že za tie roky, niekoľko rokov, už to je nejakých 15 rokov mojej praxe, už je v tom taký ako keby, že grief, že teraz nevravím, že ten klient je pre mňa stále ten istý, ale ono to tam už začnú sa tie cestičky otvárať, že ono to vyzerá veľmi komplikovane, len ak sa dostanete aj nejakým vzdelávaním, aj nejakou praxou vlastne do toho, tak už sa vám tam pekne otvárajú témy, že keď sa človek hnevá, tak že nezvládam výchovu svojich detí. Dobre, aké sú témy, pre ktoré nezvládate výchovu svojich detí? No ja to tomu nedávam, keď ma tie deti nerešpektujú. Čo sa vtedy vo vás otvára? No môj hrozný hnev, hej. A už pekne idete ako keby a dostanete sa vlastne k tomu. Teraz to nechcem zovšeobecňovať, ale dajme tomu, že dostanete sa k tomu, že vlastne vy sa nehneváte na to dieťa, hej, ale vlastne prežívate vnútorný hnev, že vy ako napríklad dieťa ste nemali umožnené, hej, práve možno tou výchovou v 80. rokoch, ste nemali umožnené prejaviť ten svoj hnev, hej, že to vám ako keby nebolo dovolené. Dneska je ten druhý extrém, že to deti ako keby, hej, že nedáme ich do autosedačky, aby náhodou z toho nemali traumu. Nebo ještě mám jeden takový příklad s tou autosedačkou. Ještě někde jsem četl, že nemám dětem umývat zuby, když u toho křičí, jenomže pak je nějaké dlouhodobé hledisko, že to dítě pak, jak je na tom, když jde k tomu zubařovi, když mu 3 roky nečistím zuby, že to pak potom může být traumatizující. To, co říkáte, mi to přijde fascinující, protože opravdu to teda není o tom, že ten rodič je špatný rodič, ale je to o tom, že má v sobě něco nespracovaného a je to nějaký ten proces, že se to učí zpracovávat a tím pádem se stává tím lepším rodičem. Prijať sa. Učí sa prijať. Hej. Napríklad presne rodičia, ktorí majú takéto témy, oni často prichádzajú s tým, že som zlý rodič. Hej. Som zlá matka, ja neviem, väčšinou matky s tým prichádzajú. A ono to nie je o tom, ako vy vravíte, že ako ja tak zvyknem hovoriť, že 99% rodičov je dobrých rodičov, 1% dajme tomu, je tam nejaká patológia taká naozaj, hej, akože možno to je menej ako 1%. Nie som klinický psychológ alebo psychiatr teda. Takže neviem, ale naozaj 99% možno aj viac rodičov je dobrých rodičov. Alebo teda robí maximum. Oni to nevedia viac. Hej? Oni to nevedia urobiť lepšie. Oni to vedia urobiť len takto. A to, čo sa oni vlastne učia, je... Moc vám děkuju, že posloucháte Edualcast. Pokud máte zájem o celý podcast bez reklam, přihlašte se na www.eduallklub.cz nebo na Hero Hero.